Milí piataci, vitajte pri sledovaní videa, v ktorom vám popíšem vodné rastliny. Vodné rastliny, ako hovorí ich názov, žijú vo vode. Je to veľká skupina rastlín, ktoré si kvôli zjednodušeniu rozdelíme na tri skupiny. Riasy, sinice a byliny. Riasy podľa stavby tela rozdelíme na jednobunkové riasy, kolónie a mnohobunkové riasy. Do skupiny jednobunkových rias patrí červené očko štíhle. Je to drobný mikroskopický organizmus, tvorený jedinou bunkou. Svoje pomenovanie dostalo podľa červenej škverny, ktorú lepšie uvidíme na ďalšom obrázku. Táto červená škvrna je nejakým predkom nášho oka, ale na rozdiel od našich očí, ktoré dokážu rozlišovať tvary, farby, veľkosti, červená škvrna dokáže rozlíšiť iba svetlo od tmy. Ďalšími zaujímavými časťami bunky červenočka sú chloroplasty, v ktorých prebieha fotosyntéza, a bičík, ktorý červenočku slúži na pohyb. Druhú skupinu rias predstavujú kolónie. Kolónie sú zhluky väčšieho množstva buniek spojených slizom. Príkladom kolónie je váľač guľavy. Je to drobný organizmus a zaujímavý je tým, že vnútri je prázdny, dutý. A tie drobné výbežky, ktoré vidíte, to sú bičíky jednotlivých buniek, ktoré tvoria kolóniu váľača guľavého. Poslednú, tretiu skupinu rias tvoria mnohobunkové riasy, ktoré sú tvorené veľkým množstvom buniek a sú viditeľné voľným okom. Najznámejšou mnohobunkovou riasou je žabí vlas. Je to presne tá riasa, do ktorej sa nám zvykne zamotať ruka alebo noha, keď plávame v domaši. Svoje pomenovanie dostala podľa zelenej farby, pripomínajúcej žaby, a svojho vzhľadu, ktorý pripomína rozviaté vlasy. Druhú veľkú skupinu vodných organizmov tvoria sinice. Podobne ako jednobunkové riasy, sú to mikroskopické organizmy, ktoré svojím vzhľadom pripomínajú reťazky. Sinice pri svojom premnožení tvoria na vodných plochách zelený povlak, ktorému hovoríme vodný kvet. Poslednou, treťou skupinou vodných rastlín sú vodné byliny. Sú to organizmy, ktoré majú 5 hlavných častí tela: koreň, stonku, list, kvet a plod. Najznámejšou vodnou bylinou je lekno biele, známe svojimi krásnymi veľkými bielými kvetmi a podobne veľkými srdcovitými listami, ktoré voľne plávajú na vodnej hladine. Druhou vodnou bylinou je leknica žltá. Od lekna bielého sa líši kvetmi, ktoré sú menšie a majú žltú farbu a podobá sa leknu svojimi veľkými srdcovitými listami. Posledný obrázok znázorňuje spôsob rastu vodných rastlín. Sú medzi nimi rozdiely. Niektoré vodné rastliny sa len voľne vznášajú na vodnej hladine, napríklad žaburinka menšia, iné sú pevne zakorenené v pôde, napríklad riasa žabí vlas alebo bylina lekno biele. Všimnite si, lekno je zakorenené v zemi, stonka prechádza cez celý vodný stĺpec a kvety a listy lekna bielého sa voľne vznášajú na vodnej hladine. Tak to je k dnešnému učivu vodné rastliny všetko a to, či ste si ho osvojili, si overíte riešením úlohy 1 na strane 31 v pomocných učebných textoch. Teším sa na ďalšie stretnutie.